Marian, ďalší veliká Štefan Mojzes, zakladateľ Matice Slovenskej, Havlík, prvý arcibiskup a kardinál Záhrebský. A dnes si spomíname na Alexandra Alagoviča. Vážené slávnostné zhromaždenie, vaše excelencie, vážení páni predsedovia, pán Mikuš, pán Tkáč, panie starostky a starostovia, dovolujem si týmto z poverenia organizátorov otvoriť slávnostný akt odhalenia a posvetenia pamätnej bušty. A aby potom spočinul aj v chorvátskej katedrále svätého Ladislava. Bernolákovci si zaslúžia našu trvalú pozornosť, zasluhujú si prejavy úcty a vďačnosti, aby ich dielo natrvalo zostalo zapísané v pamäti nielen dnešnej, ale aj budúcich generácií nášho národa. Tichomír Milkin, pomník zásluhám. Slávnym tovarišom po 100 rokoch. Je mi naozaj veľkou cťou, že vás môžem pozdraviť z príležitosti odhalenia busty malženickému rodákovi. Slovenky a Slováci, je to krásny deň, nielen preto, že svieti slnko, ale aj preto, že máme zase možnosť a ešte stále slobodu, aby sme vzdávali hold takýmto mužom. Moja